Tam vyzerajú byť pekné sochy a tam je taký nejaký chrám buddhistický alebo čo. Tomáš? Hej. Asi pochopili, že neúspejú. Wow. Neviem, či tu môžeme ísť, ale však maximálne nás vyhodia stade, ne? Kamenárstvo na úpetí mramorových hôr je reprezentované svetoznámou remeselnou dedinou Non Nuoc. Táto historická lokalita s viac ako 400-ročnou tradíciou spája umenie starovekej kultúry Čamov s vietnamským remeslom. Vstup do remeselnej oblasti je zdarma. Mnohé dielne fungujú ako otvorené galérie, kde môžete sledovať umelcov priamo pri práci. Kamenári v dedine Non Nuoc transformujú surový mramor a vápenec na detailné umelecké diela ako budhovia, detailne vyrezávané draky, korytnačky, šperky, rôzne zvieratá, ale aj masívne záhradné fontány a iné dekorácie. Zlatý vek tu kamenárstvo zažilo v 19. storočí. Počas dynastie Nguyen získali miestni majstri prestížne zákazky na výzdobu cisárskych palácov v Hue, čo definovalo umelecký štýl, ktorý sa dodnes používa pri výrobe sôch, drakov a fénixov. Kvôli ochrane prírodného dedičstva je od roku 1990 ťažba mramoru priamo z mramorových hôr zakázaná. Materiál na výrobu sôch sa dováža z iných provincií, najmä z Thanh Hoa a Nghe An. Onyx a rôzne drahokamy sa dovážajú z Pakistanu či Indie. To majú také plody, ne? Či to sú... Čo čudné je. Pre turistov sú k dispozícii drobné suveníry, ktoré sa zmestia do batožiny. Väčšie sochy v životnej veľkosti a viac predajcovia bežne posielajú medzinárodnou lodnou dopravou priamo na adresu zákazníka po celom svete. Dedina je zapísaná v zozname národného nehmotného kultúrneho dedičstva Vietnamu. Každoročne sa tu 6. dňa 1. lunárneho mesiaca koná obrad na počesť zakladateľov remesla. Ja som tam zavreli dvere, jak si... To bolo to také Ale krásne sú tie stromy. Pestovanie bonsajov má vo Vietname hlbokú tradíciu, ktorá je úzko spätá s miestnou filozofiou a estetickým vnímaním krajiny. Bonsajový raj. Vietnamský štýl sa od japonského či čínskeho líši predovšetkým snahou o zobrazenie dramatických prírodných scenérií a silnou symbolikou. Bonsaje nie sú len dekoráciou, ale symbolom trpezlivosti, rovnováhy a pokory. Často sa s nimi stretneme v chrámoch a pagodách, kde sa o ne starajú mnísi ako súčasť svojej duchovnej praxe. Práve v tejto kameňárskej oblasti pod Mramorovými horami miestni remeselníci tesajú kvetináče a misky priamo z mramoru a iných druhov miestneho kameňa. Tieto kvetináče sú vysoko cenené pre svoju odolnosť a estetickú hodnotu, najmä pre štýly bonsajov, ktoré vyžadujú robustný a prirodzený vzhľad. V ďalších videách si o nich povieme viac. Vstup 20 000, jak vstupy na Slovensku? 20 000 vstup je. Mramorové hory sú jednou z najúžasnejších prírodných a kultúrnych pamiatok v strednom Vietname. Ide o skupinu 5 vápencových a mramorových kopcov, ktoré sa týčia z roviny nedaleko pláže v meste Da Nang.
Pôvodne túto oblasť obývali Čamovia, ktorí v jaskyniach uctievali svoje hinduistické božstvá. Neskôr si hory prisvojili Vietnamci a vybudovali tu buddhistické svätyne. Platí sa, nedávajú mu love. Názov Nguhan Son, alebo 5 elementov, dostali v roku 1837. Každý vrch je pomenovaný podľa jedného zo základných prvkov východnej filozofie, a to je Tui Son, voda. Najväčší, najznámejší a jediný prístupný pre turistov. Tam sa pôjdeme pozrieť. Most Nai Ha, most života, je pri vstupe do jaskyne a vedie cez kamenný most strážený 12 zvieratami zverokruhu. Pod ním sú vytesané ruky, ktoré prosia o záchranu z vôd podsvetia. Jaskyňa, do ktorej vstupujeme, sa volá Amphu, v preklade peklo alebo podsvetie, je najväčšou a najdlhšou prirodzenou jaskyňou v Mramorových horách. Slúži ako fascinujúca umelecká a duchovná reprezentácia buddhistického posmrtného života. Je navrhnutá tak, aby návštevníka previedla cestou duše po smrti, založenou na koncepte karmy a znovu zrodenia. Čo išla tá ženská, taká tiež upravená, to bola Ruska, ne? Bolo počuť. Bez tých prst? No, neviem. Ja som si tvár všimol, lebo to bolo napoknuté celé. Tam má cesty, dobre. Tam má dobré benga. Wow. Kokos. Mramorové hory zohrali počas vietnamskej vojny významnú rolu. Slúžili ako strategické body pre obe strany. V ich vnútri prebiehal život, o ktorom Američania dlho netušili. Priamo v jaskyniach fungovala tajná nemocnica Vietkongu. Bolo to priam neuveriteľné, pretože sa nachádzala len kúsok od hlavnej americkej leteckej základne. Vietkong využíval jaskyne nielen na liečbu, ale aj ako pozorovateľne a pozície pre mínomety, z ktorých ostreľovali americkú základňu a nedalekú pláž China Beach, kde vojaci USA oddychovali pri mori. Mnohé chrámy a sochy v horách dodnes nesú stopy po guľkách z tohto krvavého obdobia. Preto sa tu nachádza mnoho pamätných tabúľ. Teraz.
jaskyňovce. Myslíš, že to našli jaskyňu v tom a postavili taký chrám, že to vykopali? Táto časť jaskyne sa volá 9 úrovní pekla. V hlbších, tmavších častiach jaskyne sa nachádzajú drastické sochy a reliéfy zobrazujúce tresty za rôzne hriechy, od klamstva až po zradu. Dominujú tu postavy sudcov, démonov s tvárou koňa či býka a kráľa Jama, vládcu podsvetia. Neskôr, po presunutí sa do druhej časti jaskyne, nás čaká presný opak pekla. Slušne, v chráme sme. A mi to zobralo len... V zadnej časti jaskyne sa nachádza strmé schodisko s názvom Cesta do neba. Schody vedú z temného vnútra jaskyne priamo na vonkajší vrchol hory, čo symbolizuje cestu k vykúpeniu duše a osvieteniu. Hákový kríž vo Vietname je v skutočnosti svastika, starobilý a posvetný náboženský symbol, ktorý nemá nič spoločné s nacizmom. Smeruje zvyčajne doľava, zatiaľ čo nacistický smeruje doprava, taktiež buddhistická svastika je stále rovno. Zatiaľ čo nacistická je vždy naklonená o 45 stupňov. Predstavuje večnosť, harmóniu, šťastie a prosperitu. Často ho uvidíme na hrudi sôch Budhu, kde symbolizuje jeho nekonečný súcit a duchovnú silu. Schodisko je vytesané priamo do mramoru, ktoré vedie k prirodzenému svetlu na balkón s výhľadom, kde vás čaká výhľad na pobrežie Danangu, Juhočínske more a ostatné 4 mramorové hory. Balkón stráži smejúci sa Budha ako symbol šťastia, štedrosti a súcitu. A to je dosť vysoko inak. Wow. Vzduch. Hello, anh Tím. Hello. Tên tao Sài Gòn.
Hello. Down of Marble Mountain, tay được hết. Very fancy. I remember you. Yes. You remember him? Yeah. From where? Čo? From drink. I think Hej, kokosy padajú. 3 or 4 days long. 3 or 4 days. He's famous. It's only Oh, ice. thank you. Look video. Yes. 1, 2, 3. Open. Oh, Dobre. nice. Wow. Yeah. 10. One more. Bereme sa ne? Tak jeden. Okay. Tu. 2. Ty chceš tiež? Hej. Continue video. 1, 2, 3, Oh. 4. Večko. Večko od Lenky. 1, 2, 3. Jolly Merchant. Thank you. You want? We are Okay. together. You want sit down? Môžeme aj kráčať. For a moment. Yeah. A to nemá to teraz, hej, kokos? A čo to je tá voda? Áno. Skaj myslíš, že som... Nie, ale že ja som mala kokosovú voda. To... Yeah. Give me one more. Good, you see. Čerstvé kokosy sú vo Vietname všade prítomné, ľahko dostupné a považované za základnú osviežujúcu pochúťku, ktorú si môžete vychutnať prakticky kdekoľvek za veľmi nízke ceny. Sú bohaté na množstvo vitamínov, elektrolitov a hydratáciu. Thank you. Na rozdiel od sladených nápojov má čerstvá kokosová voda veľmi málo kalórií, no zároveň výraznú sladkosť. Ako bonus vás po vypití vo vnútri čaká aj kokosová dužina, plná vlákniny, minerálov a zdravých tukov. Oblasť pri Danangu leží na rozhraní severného a južného Vietnamu, čo vytvára unikátnu zmes rastlinných druhov. Vďaka 5 vápencových vrchov je porastených špecifickou vegetáciou prispôsobenou skalnatému podkladu a vápencu, doplnenou o záhrady v okolí početných buddhistických svätýň. Typické sú bambusy, fikusy a palmy, hlavne mangovníky a kokosy. Väčšina lesov a džunglí tu je celoročne zelených. Albánsky člnoček. Ideme sa pozrieť? Hej, to je pekne. Počas našej cesty navštívime mnoho chrámov a takmer vo všetkých sa stretneme s klasickými 3 vchodmi alebo tzv. Tam Quan, v preklade 3 brány. Je to základný architektonický prvok tradičnej vietnamskej architektúry, ktorý sa nachádza pri vstupe do chrámov, pagod, palácov či hrobiek. Tento koncept vychádza z buddhistickej filozofie a symbolizuje 3 cesty vnímania. Hu Mon alebo brána existencie, vzhľad. Hong Mon alebo brána prázdnoty, duchovná podstata. Trung Mon alebo brána stredu, rovnováha medzi oboma. Tam máš vízu, ne? V minulosti bola stredná brána vyhradená iba pre panovníka. Najzákladnejšia obeta vo Vietname sú vonné tyčinky. Dym symbolizuje prepojenie medzi svetom živých a duchovným svetom. Podľa vietnamskej tradície sa stále zapaľuje nepárny počet tyčiniek. Voda a čaj symbolizujú očistu a pohostinnosť voči božstvám. Tu pustí dačo. Člnoček. Vo väčšine chrámov je nutné sa vyzuť.
Vo všetkých chrámoch na Mramorových horách žijú a pôsobia buddhistickí mnisi. Tieto miesta slúžia ako ich kláštory, kde sa venujú meditácii, modlitbám a údržbe svätýň. Pôsobia tu už od 17. storočia a uvidíme ich pri ich bežných denných činnostiach. Čo variť bude na videu? Druhou základnou obetou vo Vietname sú čerstvé kvety. Najčastejšie uvidíte lotosy ako symbol čistoty, chryzantémy ako symbol dlhovekosti alebo kvety jazmínu. Najčastejšie vidíme sochu Quan the Am, alebo Lady Buddha, ako sa ľudovo nazýva. Hoci sa často označuje ako Buddha, v buddhistickej hierarchii je to bodhisattva, bytosť, ktorá dosiahla osvietenie, ale zostala v pozemskom svete, aby pomáhala trpiacim. Treťou najčastejšou obetou je ovocie. Typicky sa prináša 5 druhov ovocia tzv. Mam Engeu Kwa, ktoré symbolizujú 5 elementov: kov, drevo, vodu, oheň a zem.
Bambus je vo Vietname vďaka svojej odolnosti a všestrannosti vnímaný ako národný symbol. Krajina patrí medzi 3 najväčších svetových vývozcov bambusových výrobkov. Vietnam má viac ako 720 dedín špecializovaných na bambusovú remeselnú výrobu. Niekedy mnísi alebo domáci prinášajú varenú rýžu či tradičné koláčiky alebo rôzne sladkosti ako prejav vďaky. Častokrát sa pri sochách nechávajú rôzne drobné bankovky na prilákanie prosperity. Jdeme do černé díry. Nic. Orange, orange. Thấy rồi. Väčšina vietnamských pomarančov majú prekvapivo zelenú, hrubú šupku, aj keď sú zrelé a vo vnútri oranžové. Majú nezameniteľnú chuť, podobnú mandarínke. Co? Jemy to potom. Budeme musieť.
Bez svetla to asi bude ľahšie. Jak si vyliezol z tej dvě. Otoč mi prosím se dole. Ideme ďalej. No je to easy. Pohodička. Zvládli sme to. Pozdravujeme z vietnamských kameňov. Hej, vyzerá to tak. Ale tu sa nejde. Vietnamské hroby sú často dizajnované ako malé domy, pretože sú považované za nové bydlisko zosnulého. Áno, že sa to vyrába. Doprava. Dobrá schránka. Rýžový papier je vo Vietname jedna zo základných potravín. Väčšinou sa používa na čerstvé jarné rolky. Keďže sme vo vegetariánskej reštaurácii, o čom sme nevedeli, tak tieto sú bez mäsa. Riady a suroviny sa umývali za stenou na zem. Napriek tomu bolo jedlo výborné a potvrdilo sa, že kam chodia domáci, tam sa ísť oplatí. V reštike mali domáci aj posteľ. Celý tento obed nás vyšiel okolo 4,50 eur pre 5. Domáci odmietali tringelt, nakoniec sme ich presvedčili. Drink black coffee with sugar. With sugar? No. No sugar. No. No sugar. No sugar. Có đá đúng không? Vo Vietname sa väčšinou káva pripravuje z plastovej fľaše, pretože vietnamská káva sa necháva prekvapkávať cez kovový filter do šálky, čo trvá asi 10 minút. Aby sme na kávu nemuseli čakať, prevádzky majú prekvapkávanú kávu už pripravenú vo fľašiach a je naozaj silná. Náhodne sme natrafili na tento zaujímavý kostol, v ktorom sa uctieva kaodaizmus. Náboženstvo, ktoré spája prvky buddhizmu, taoizmu, konfuciánstva a kresťanstva. Hlavná myšlienka kaodaizmu je, že všetky náboženstvá majú rovnaký božský pôvod a jeho cieľom je zjednotiť ľudstvo pod jedným spoločným náboženstvom. Najdôležitejším symbolom je Božie oko, zobrazené v trojuholníku. Predstavuje bdelosť Boha nad vesmírom a jednotu všetkého.